Varovanie. Všetky vtipy, ktoré budete počuť, sú len a len vtipy. Nie sú to politické analýzy ani skutočné fakty. Sú určené len na pobavenie. Takže, varovanie máme za sebou a vy máte pred sebou 20 vtipov o jednom z našich najznámejších politikov, Robertovi Ficovi. Pripravte si popcorn, ideme na to. Ide Fico s Pellegrinim a zrazu cez cestu lezie malý had. Pellegrini hneď priskočí a hada rozmliaždí. Fico ho okríkne. Čo si to spravil? Nemôžeš zničiť každého, kto sa nám postaví do cesty. Je demokracia a každý má právo ísť svojou vlastnou cestou. Idú ďalej a zrazu pred nimi začne poskakovať žaba. Fico zrýchli a jediným šľapnutím ju rozpučí na kašu. Pellegrini nechápavo krúti hlavou. Ale veď pred chvíľou si vravel, že každý môže ísť svojou cestou. Áno, ale majú sa plaziť a nie vyskakovať. Robert Fico sa sťažuje svojmu poradcovi. Už naozaj neviem, čo mám urobiť, aby ma domáca tlač stále nenapadala. Čokoľvek urobím je na nič. Keď niekde uvoľním financie, píšu, že pomáham rozkrádať štát. Keď nič nedám, vraj nepomáham ľuďom. Poradca mu poradí. Musíte urobiť nejaký zázrak. Zázrak? Aký zázrak? Naučte sa trebárs chodiť po vode. Fico teda usilovne trénuje a až jedného dňa vie skutočne chodiť po vode. Svoje schopnosti jedného dňa oficiálne predvedie na hladine Dunaja. Celú akciu samozrejme sledujú novinári z celého sveta. Fico prejde po hladine Dunaja na druhú stranu a na druhý deň číta, čo píše tlač z domova i zo sveta. Svetové médiá uverejnili viaceré prekvapivé články o tom, ako Fico chodil po vode. Otvorí si ešte domácu tlač a vidí titulok. Škandalózne odhalenie. Fico nevie plávať. Ficová manželka hovorí Ficovi. Zavolaj Zelenskému a ospravedlň sa mu. Nie, nezavolám. Manželka mu hovorí. Zavolaj. Sú to naši susedia pre dobré susedské vzťahy. Tak dobré. Fico zdvihne telefón a volá. Haló, dajte mi Putina. Ale tu je Zelenský. Tak prepáčte. Premiér Fico telefonoval prezidentovi Pellegrinimu. Ten zdvihol slúchadlo a ozval sa slovami. Prosím, tu najlepší slovenský politik. Fico je chvíľu zmetený a hovorí. Prepáčte, asi som omylom vytočil vlastné číslo. Ako každý deň po práci, príde chlapík v saku do svojej obľúbenej krčmičky a za výčapom stojí nový výčapný robot. Trochu prekvapene si objedná jedno pivo. Robot mu podá perfektne načapované pivo a pýta sa. Pane, aké máte IQ? Približne 150, prečo? Robot sa s ním začne rozprávať o kvantovej mechanike, teórii relativity a globálnom oteplovaní. Výživný rozhovor chlapíkovi nedá spať a rozhodne sa robota vyskúšať. Oblečie si džínsy, čisté tričko a po práci vyštartuje na pivo. Opäť dostane perfektne načapované pivo a otázku. Pane, aké máte IQ? Asi 100. Barman nasadí tému futbal, autá, ženské. Chlapík zaspáva s úžasom a vraví si, že robota vyskúša ešte raz. Oblečie si montérky a po práci zamierí na jedno. Nasleduje perfektne načapované pivo a otázka. Pane, aké máte IQ? 50. Robot sa nakloní k chlapíkovi a veľmi pomalým hlasom vraví. Tak čo? Zase budeme voliť Fica? Dieťa zachráni Fica a Fico mu hovorí. Splním ti 3 želania. Tak dieťa mu povie. Chcem byť bohatý. Fico mu to splní. Chcem mať veľký dom. Aj tomu Fico splní. A chcem mať vozík. Fico sa začuduje. Na čo ti je vozík? Však si zdravý. Keď poviem doma, koho som to zachránil, tak mi ruky nohy dolámu. Pane Bože, už si mi vzal môjho obľúbeného speváka, Michaela Jacksona, obľúbeného herca, Patricka Swayzeho a obľúbeného futbalistu Maradonu. Hovoril som ti už, že môj obľúbený politik je Robert Fico? Otec hovorí synovi. Každý človek, ktorý je v niečom zlý, je v niečom inom aj dobrý. Ak je niekto zlý žiak, na druhej strane to môže byť dobrý športovec. A otci, platí to aj o Ficovi?
Samozrejme, že platí. Na jednej strane je to zlý človek, ale na strane druhej je to dobrý blbec. V lietadle sa bavia politici o ťažkej finančnej situácii obyčajných ľudí dole na zemi. Fico hovorí: otvorím okno a vyhodím 10 500 eurových bankoviek. Nech má aspoň 10 ľudí radosť. Huliak hovorí: otvorím okno a vyhodím 50 100 eurových bankoviek. Nech má aspoň 50 ľudí radosť. Šimkovičová hovorí: otvorím okno a vyhodím 150 eurových bankoviek. Nech má aspoň 100 ľudí radosť. Pilot sa na nich otočí a hovorí: ja vás vyhodím všetkých troch, nech majú radosť všetci. Vieš, aký je americký kapitalizmus? Máš dve krávy. Jednu predáš a kúpiš býka. Krava s býkom sa spária a máš mladé. Stádo sa ti rozrastá a ty bohatneš. A vieš, aký je Ficov kapitalizmus? Máš dve kravy. Jednu zabiješ a rozdáš dôchodcom, aby ťa zvolili ešte raz. A z druhej spravíš ministerku kultúry. Fico si chce vybrať z banky peniaze, ale zabudol si občiansky preukaz. Pokladnička mu odmieta dať peniaze, ale on namieta. Som premiér Slovenska, mňa predsa pozná každý. Pokladnička mu vysvetľuje: známa tvár nestačí. Napokon môžete byť len dvojník. Raz tu bol Peter Sagan a tiež si zabudol občiansky. Nasadol však na bicykel a hneď bolo jasné, že je to on. Inokedy sem prišiel Peter Dvorský, takisto bez dokladov. Zaspieval opernú áriu a my sme mali istotu, že je to on. Fico smutne skonštatuje: ale ja nič neviem. Pokladníčka radosne zvolá: tak predsa ste to vy, pán premiér, akú sumu potrebujete? Lupič prepadne Fica a kričí na neho: daj mi všetky svoje peniaze. No dovoľte, viete, kto som ja? Ja som predsa premiér. Aha, tak mi daj teda všetky moje peniaze. Ide Fico s manželkou po meste a pozerá sa za každou mladou ženskou. Ficová manželka už toho má dosť a vlepí mu poriadnu facku. V tom pribehne postarší pán a dá mu druhú, tretiu. Čo mi mlátite muža? Spýta sa rozčúlená Ficová. Prepáčte, ospravedlňuje sa pán. Ja som si len myslel, že sa to už konečne začalo. Robert Fico si v jednom rozhovore trochu zaspomínal na detstvo a hovorí moderátorovi: predstavte si, že v detstve som túžil stať sa zbojníkom. Vy máte ale šťastie. Málo komu sa detské sny splnia. Vysielanie rozhlasu. Je 6:00, pán premiér stáva a my stávame tiež. Je 6:15, pán premiér si ide zacvičiť. Zacvičíme si aj my. Je 6:30, pán premiér sa ide umyť. Poumývajme sa aj my. Je 6:45, pán premiér sa ide naraňajkovať a my si zatiaľ vypočujeme pár pekných pesničiek. Fico sa pýta Trumpa: počuj, koľko ľudí ťa u vás nenávidí? Odhadom tak 3 milióny. Fico smutne poznamená: tak to je všade zhruba rovnako. Detko príde do banky a chce si uložiť na účet 5 eur. Pokladnička vyplní doklad a berie od deda 5 eurovku. V tom detko podozrievavo povie: a čo ak krachne vaša pobočka? Prídem o tých 5 eur? Neprídete, dedo, nebojte sa. Za vaše peniaze vám ručí celá banka. No dobre, ale čo ak krachne tá vaša banka? Dedo, tak vám za tie peniaze ručí celá vláda, na čele s pánom Ficom. A čo ak krachne aj vláda na čele s Ficom? Ale dedo, to by vám snáď za tie peniaze stálo, no nie? Babka išla po ceste, šmykla sa a spadla. Práve išiel okolo Robert Fico, tak jej pomohol vstať a hovorí: babka, ja som vám pomohol, ale sľubte mi, že ma budete voliť. Ale ja som spadla na riť a nie na hlavu. Prvý školský deň na americkej strednej škole predstavuje učiteľka nového žiaka, Sakiro Suzukiho z Japonska. Hodina začína a učiteľka sa pýta: uvidíme, kto ovláda kultúrnu históriu Ameriky. Kto povedal: dajte mi slobodu, alebo ma zabite? Hrobové ticho v triede, len Suzuki zdvihne ruku. Patrick Henry, 1775 vo Filadelfii. Výborne, Suzuki. A kto povedal: štát je národ a národ nesmie zhynúť? Suzuki sa postaví. Abraham Lincoln, 1863 vo Washingtone.
Učiteľka sa pozrie na žiakov a vraví: Hanbím sa za vás. Suzuki je Japonec a pozná americkú históriu lepšie než vy. Zozadu sa ozve tichý hlas. Bozaj nás vriť, zasratý Japončík. Kto to povedal? Zvolá učiteľka. Suzuki bez vyzvania odpovedá. Generál MacArthur, 1942, Guadalcanale. Trieda je celkom ticho, len vzadu sa ozve. Je mi z toho nagrcanie. Učiteľka kričí. Kto to bol? Suzuki okamžite odpovedá. George Bush senior, japonskému premiérovi Tanakovi v priebehu obeda. Tokio 1991. Jeden zo študentov sa postaví a otrávene povie. Môžeš mi vyfajčiť? Učiteľka hystericky. A dosť, čo to má znamenať? Suzuki bez myhnutia oka. Bill Clinton Monike Levinskej 1997 vo Washingtone. Ovalná pracovňa Bieleho domu. Ďalší zo študentov vstane a zreve. Suzuki je hromada sračiek. A Suzuki opäť v pohode. Valentino Rossi pri veľkej cene motocyklov Brazília 2002. Celá trieda prepadne hystérii. Učiteľka upadá do zúfalstva, plieska dlaňou po katedre a v tom sa dvere otvoria a vojde riaditeľ a kričí. Sakra, taký bordel som ešte nevidel. A Suzuki už viac menej pre seba. Premiér Fico ministrovi financií pri schvaľovaní štátneho rozpočtu. Bratislava 2024. Týmto sme ukončili náš maratón vtipov. Ak máte pocit, že sme nejaký dôležitý Ficov vtip zabudli, pokojne ho napíšte do komentárov. Nezabudnite dať like a odber, aby ste nezmeškali ďalšie podobné video. Ďakujem za sledovanie.